Toto, kto je? Pravda, že Palo. Ten hňup mňa tam nezajíma. Výnimoční hostia. Veľmi dlho som hľadal rým na slovíčko sajfa. Doteraz som nenašiel ani jedno. Si zaslúžia špeciálne privítanie. Mému klavíru neuniknete ani oblásek. Vítejte u nás, tanečníku, pane Pavlásek. Nikto nie je dokonalý. V útorok o 20:35 na Jojke.